They made a really good time without no touch. No, poprvé sme mohli vidieť, že české týmy sú naozaj oba veľmi šikovné a môžeme pozorovať už predposlednú posadku, čo je to práve Czech Team number 2, ktorý už prechádza pomaly bránkou číslo 4, bez dotyku a veľmi rýchlo. A prichádza pomaly do priestoru trúbky. Veľmi rýchly prejazd, práve tam bolo vidno, ako tam hneď ten ľavý kapitán uomil padlo a perfektne uformidloval rah, tak aby ho nasmeroval do protiprúdnej bránky číslo 6 a mali takto rýchly prejazd. Je naozaj vidieť, že české týmy patria k svetovej špičke v raftingu. So we have here the first team from the first run, the Czech team number 2. So they are very good, they are trying to be the first European goal. So let's cheer for them. You can see the technique is very nice, but they made a little bit mistake. It cost their time a bit. Ako se to radi? Poďme chalani, ideme. Potrebujeme zlepšenie času. Poďme. Pekne. Poďme. Povzbudzujeme aj české týmy. Keďže slovenské nám už na medaile nedosiahli, tak aspoň nech tam máme českých susedov. Krásne prejdená brána číslo 11 a 12 si to postrážili. Uvidíme ešte, či tam... výborne.